handicap Českej klusáckej asociácie, posledné dnešné zápolenie na 1640 metrov autoštartom o 25 000 korún, handicap pre štvoročné a staršie kone so štvoricou aktérov a dopredu vyrazil Pavel Vávra v súlke Treviza. Veterán Treviso zostane Kalifornia, už vedie na druhej pozícii, potom mierny favorit Apollo, reprezentant stajne Kroupa Kyselovice so Zdeňkom Vávrom. Na tretej priečke zvonka pokračuje Kafu Boko. Ďalší zástupca stane Kalifornie s amatérkou Marí Štichovou a pole nám uzatvára ruský rodák Finn, zostane Zochoresero v súlke s Ellen Wolf. Takáto je situácia pri prvom prebiehaní cez cieľovú rovinu. Teraz môžete kvarteto koní povzbudiť podleskom do záverečného okruhu. V čele je stále Treviso s Pavlom Vávrom, na druhej pozícii potom Apollo, nasleduje na tretej pozícii Kafu Boko a pole v tzv. Husom pochode uzatvára Finn. Kone už sú v oblúku za cieľom, pred nami je zhruba ešte 900 metrov, v čele stále s náskokom Treviso, zatiaľ vyzerá veľmi dobre, na druhej pozícii sa snaží Apollo, ale stráca dobrých 5 dĺžok, ďalšie 2 dĺžky na tretej pozícii stráca Kafu Boko, ktorý mal v lani matnú jar, a na chvoste pola stále Finn. Takáto situácia je v polovici protiľahlej steny, stále od štartu veľmi ambiciozne si počína Treviso, 8-ročný Henry Valach, potomok Tusiska, ktorá štartovala v Taliansku, kde reprezentovala Českú republiku. Za ním potom bývalý stajňový kolega Apollo. Je to zatiaľ súboj bratov Vávrovcov, Zdeněk a Pavel. Pavel vedie v súlke Treviza. Zdeněk je na druhej pozícii v súlke Apollo. Zdá sa, že ďalšie kone už sa nezapoja do súboja o víťazstvo. Bude to súboj Treviso a Apollo. Treviso zostane Kalifornia, Apollo zostane Kroupa Kyselovice, útočí zvonka, záverečník 150 metrov a rodí sa prvý tohtoročný úspech Zdeňka Vávru. Apollo víťazí po výbornom závere Zdeněk Vávra v novom drese, suverenným víťazom. Na druhej pozícii potom priletel Finn a tretie miesto patrí koníkovi Treviso, na štvrtej pozícii Kafu Boko. Takáto je teda situácia, takýto je dobeh a neoficiálnym víťazom Apollo s číslom 3 zostane Kroupa Kyselovice.